Meditácia Ľubomíra Stančeka. Sobota, 21. týždňa v cezročnom období. Matúš 25, 1 až 13. Vernosť a zodpovednosť. Za všetko zo svojho života budeme Bohu skladať účet. Majme zodpovednosť za všetko, čo nám Boh zveril. Pripomína nám to Ježiš v podobenstve o talentoch. Lebo každému, kto má, ešte sa pridá a bude mať hojne. A kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. Našou úlohou v živote je splniť vôľu Božiu a tak získať si účet v Božom kráľovstve. Podobenstvo o talentoch hovorí, ktoré sme každý primerane z dobroty a rozhodnutia Boha dostali. Ježiš dary od Boha prirovnal k talentom, aby poslucháči lepšie pochopili veľkosť darov. Talent bola najväčšou finančnou jednotkou v Malej Ázii. Pre vytvorenie správneho obrazu o hodnote talentu si pripomeňme, že židovský talent sa delil na 30 mín alebo 3000 šeklov. Jedna mína vážila okolo 436 gramov striebra, šekel 8,4 gramu. Aby niekto zarobil jednu mínu, bolo potrebné pracovať asi 15 rokov. Talent sa rovnal 26 kilom striebra, čo znamenalo pre priemerného žida majetok prakticky nedosiahnuteľný. Na dnešnú situáciu by jeden talent mal hodnotu 70 tisíc amerických dolárov. To znamená, že kto viac dostal, od toho sa právom bude aj viac vyžadovať a pri nesplnení očakávania prichádza aj prísnejší trest. Podobenstvo o talentoch nikoho nevylučuje z Božej lásky. Každý dostáva talenty. Ako ľudia sme dostali zdravie, krásu, rodinu, rôznu šikovnosť, zručnosť, vlohy a ako sme s nimi doteraz narábali. Keď sa pýtali Edisona, čomu vďačí za svoje objavy, vynálezy, odpovedal: 1% nadania a 99% tvrdej práce. Ako kresťania sme dostali dary vo sviatostiach, krste, birmovaní, zmierení, eucharistii, ale i v manželstve a kňazstve. Nesmieme svoju pozornosť voči ním obracať len pri právach, ale máme aj povinnosti. Svet obdivuje blahoslaveného Jána 23., ktorý svojimi morálnymi, ľudskými i teologickými zásadami udivoval svoje okolie. Kto čítal jeho denník duše, vie, že k hodnotám, ktoré vlastnil, sa dopracoval postupne, pomaly, keď od študentských rokov až po smrť ako pápež znova a znova pracoval na sebe ako človek a spolupracoval s milosťami od Boha. Talent nie je len dar, ale aj úloha, povinnosť. Svätý Augustín si uvedomil zásadu: Boh, ktorý ťa stvoril bez teba, nespasí ťa bez teba, bez tvojej spolupráce. Talent si nevyžaduje len prácu prirodzenú, fyzickú, ale aj duchovné a duševné zaangažovanie sa. Ježišovi v podobenstve ide o našu spoluprácu. Je správne, že nechceme byť ako sluha, ktorý talent zakopal a vrátil, ako dostal. Nestačí vrátiť, keď si Boh praje viac. My sme povinní splniť úlohu, ktorou sme boli poverení. Právom nepoctivý sluha si zaslúžil nielen výrok, ale aj následné: vyhoďte sluhu von do tmy, tam bude plač a škrípanie zubami. Človek sa nemusí báť Boha sudcu, keď žije tak, ako to očakáva od neho Boh. Amen.